Jedným z takých odkazov práve dnešného evanjelia je čo? Aby sme si dali pozor. Na čo? Na to materiálne. Na majetky a na peniaze. Nemyslím v tom, že pozor, aby sme si nedali, ani euríčko nepustili a podobne, ale aby sa nám to nestalo trošku niekde vyššie, nedostalo ako treba. Aby sa nám to nestalo Bohom. Ani na druhej strane posolstvom evanjelia tohto príhovoru nie je to, že ideme demonizovať materiálne veci, že všetko materiálne a všetky peniaze, je toto zlé. Ale aby tam bol ten zdvihnutý prst, aby sme mali dobre usporiadané tie priority vo svojom živote. Prečo? Nemusíme ďaleko chodiť. Je to dennodenný problém. Napríklad, koľko rozvrátených rodín je kvôli materiálnym veciam. Koľko súrodencov navzájom je povadených. Koľkokrát sa postavili deti voči rodičom a rodičia, dá sa povedať v niektorých oblastiach, aj voči deťom, keď nechceli niektoré veci pochopiť a prijať. A čo je problém? Peniaze? Majetok? Však to je dobré. Peniaze a hmotné veci môžu byť dobré. Dokážu poslúžiť na mnohé aj dobré veci. Tak potom, čo tam je zlé? Čo tam je choré? No chorý je ten náš vzťah neraz k ním. Keď ho nemáme dobre usporiadaný. Problémom býva tzv. Žiadostivosť. To slovíčko je na mieste. Nie len vo forme žiadostivosť tej intimnej medzi mužom a ženou alebo podobne, ale môže to byť aj voči materiálnym veciam. Pán Ježiš naozaj nám v tomto úryvku z Lukášovho evanjelia rozpráva toto podobenstvo o boháčovi, ktorý hromadí. Hromadí a namiesto toho, aby dal pána žatvy na tú žatvu samotnú, tak dáva ten konkrétny rok, kedy sa mu darilo na to všetko a potom má s tým veľké problémy. A keď Pán Ježiš niečo hovorí skrze evanjelium, tak to hovorí práve aj pre nás. Teda dajme si naozaj pozor, lebo modloslužba to je niečo nebezpečné. Nielen tak zo srandy je na prvom mieste ja som Pán Boh tvoj. Dokonca modloslužba je niečo vážnejšie ako to ďalšie. Nezabiješ, nezosmilníš, nepokradneš, nepožiadaš manželku blížneho svojho. Všetko to je dôležité, to 10 Božích prikázaní je to dôležité. To je samozrejme. Ale ja som Pán Boh tvoj je prvé Božie prikázanie. A keď dávaš čokoľvek nad vzťah s Bohom, je to vážny problém. Tak nenechajme sa nejak vtiahnuť práve do toho, čo môže byť nieraz také lákavé. Obrazne podané, keď štrngajú mince, alebo lepšie, keď šuštia. Vidíme v tom aj to dobré, že možno vieme ich použiť aj na dobré veci. Áno, aj na vlastné blaho. Ale keď mám nadbytok, aspoň naozaj malým dielikom vedieť sa podeliť aj tam, kde vidím, že je to potrebné. Takže tie materiálne veci sú nieraz potrebné. Aj to, že sme tu teraz, no, z čoho by sme svietili, keby ste nehodili na zbierku, ktorá býva naraz do mesiaca na energie? Z čoho by sme zaplatili tú techniku, hej, internet, ktorý sa platí každý mesiac, aby mohli tí, čo sú doma, alebo aj niekde inde sledovať tieto online prenosy, alebo potom záznamy? Z čoho by možno niekde žili na misiách, keby ste včera, čo bola misijná nedeľa, keby ste neboli dali na tú zbierku na misie? Že ste si možno odpustili kávu za 2 eurá a dali ste tam tie 2 eurá vravím obrazne, z čoho môžu niekde na misiách možno mesiac chodiť deti do školy a tak ďalej. Takže ak toto tak vnímame ako takú výzvu a nie sme nejakí egoisti, že pozeráme len na seba, môžu tie materiálne veci naozaj priniesť aj veľký úžitok. Takže tento vzťah s našim pánom, keď žijeme tomu Božiemu, prvému Božiemu prikázaniu, ja som Pán Boh tvoj, tak dokáže to náš život usmerňovať aj v tých potom ďalších oblastiach. Pán Ježiš je ten, ktorý ti dáva silu, aby si to zvládal.
Jasné, že ten zlý chce, aby sme boli niekedy uletení týmito vecami, aby to, čo nám diktuje tá doba, že iba mocní, tí, ktorí majú moc, tí, ktorí majú peniaze, tí sú tí, ako sa povie moderne, že in, tí idú v tom tempe tejto doby, a keď nemáš nič, asi nejaký, že nevýrazný, nejaká šedá myška, ako sa povie, alebo nejak podobne, že nevyskakuješ a nikto teba nevie, takže si ako keby nič. Nie je to pravda. Boh vie o tebe. Boh vie o tvojich starostiach, Boh vie o každom jednom z tvojich problémov. A pozbudzuje ťa práve tu na tomto mieste, keď prichádzaš aj do kostola, aby si nachádzal silu na tom, aby si si tie priority vo svojom živote vedel udržať, aj keď ťa chcú pritiahnuť na opačnú stranu. Sme súčasťou tohto sveta a tejto spoločnosti, ktorá nás tak učí. A sme v kostole a odídeme z kostola za chvíľu. No odídeme. A kde odídeme? Odídeme do svojich domovov. A čo neraz je v tých domovoch? No je to spojené veľmi veľa naozaj s tým materiálnym, aj s tými peniazmi. Kde neraz naozaj nič nepadne len tak z neba, čo sa týka materiálnych vecí. To takedy je ťažko vydrieť. To je tak. Aj tú obyčajnú strechu nad hlavou. A mnohí mladí naozaj od mladosti musia drieť na to, aby do staroby splácali hypotéku. A nie je to sranda, keď zarobíš... Nebudem hovoriť tú sumu a pomaly polovicu výplaty alebo viac ti stiahnu len za to, že zaplatíš strechu nad hlavou. A ešte ti treba aj čo do úst. A ešte ti treba aj do roboty sa dostať. A ešte ti treba aj deti živiť. A ešte ti treba zaplatiť nejaké poistky. A tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Takže to sú veci, s ktorými sa dennodenne človek musí nieraz boriť. A sám si na to. No áno. Si sám, čo sa týka tých materiálnych vecí. Ale súčasne je Boh s tebou a hovorí ti, neboj sa. Ak budeš žiť spravodlivo a dobre, ja ti pomôžem. A vieš čo? Ten paradox v tom je, že môžeš byť šťastnejší, aký ideš z ruky do úst, ako ten, čo už nevie s tými peniazmi a rozmýšľa, čo ďalej so životom a je nešťastný vo svojom živote a vo svojom vnútri. Tak nech nám je, drahí bratia a sestry, posílou to, po čo sme sem prišli. A to je náš Pán, to je, ako vždy hovorím, náš vzťah s ním. Ako ho budujeme? Cez to, že sme takí úprimní a otvorení, aby sa dotýkal nášho života, aby premenil naše srdce a otváral nám to srdce i tú mysel, i to všetko, aby sme pochopili, že na tom materiálnom môžeš lipnúť, ale to ti v živote nepomôže. Práve naopak, ten vzťah a tá otvorenosť k Bohu a potom k blížnemu a vzťahy, tie ťa môžu naplňať. Amen.